Takto sa krásne dá prechádzať po malinách, ktoré sa javia, že sú relatívne v poriadku. Ale pri bližšom pohľade vás zaujímu takéto žlté okrúhle škvrny na listoch. A ono to je prvý príznak roztoča malinového. Keď sa tuto pozrieme donútra, tak je vidno, že tam dochádza k takej deštrukcii toho pletiva a postupne sa nám to vie rozvinúť do takýchto lézií, kde zo spodu je vidno také malé populácie roztočov, ktorí takto pekne likvidujú rastlinu. Takže paráda. Jeden zo škodcov, pred ktorým mám naozaj obrovský rešpekt a samozrejme sa nám tu vyskytol. A je pravda, že jemu vyhovuje suché počasie. Tá jar bola aká bola, takže tie maliny jednak boli v strese zo sucha a sucho vyhovovalo roztočom. Takže ideme zasiahnuť. Máme čo robiť, lebo toto nebude sranda.